Spoločnosť AT Industry má viac než 30-ročnú históriu a ponúka komplexný projektový a výrobný program pre partnerov z oblasti potravinárskeho, farmaceutického a chemického priemyslu, stavebníctva a ďalších odvetví. Poskytuje kompletné dodávky technológií pre manipuláciu so sypkými a tekutými materiálmi, od projekcie cez výrobu až po realizáciu a uvedenie do prevádzky. Svojím partnerom taktiež zabezpečuje sťahovanie technológií, retrofit riadenia alebo výmenu elektrotechnických celkov. Aj vďaka moderným softverovým riešeniam od spoločnosti E-Plan v oblasti projektovania a prípravy výroby sa stala vyhľadávaným partnerom pre zákazníkov. Kedy a prečo sa v spoločnosti rozhodli pre tieto softverové riešenia? So softverovým riešením od spoločnosti E-Plan pracujeme viac než 19 rokov. Má to u nás silnú históriu, pričom od roku 2022 sme začali inovovať a rozširovať licencie od spoločnosti E-Plan, a to z jedného jediného titulu. Jednoducho potrebujeme udržať tempo s technológiami a s dobou, ktorá je dnes. Investícia do softverového riešenia E-Plan mala v AT Industry jednoznačné ciele. Umožňuje nám to zrýchlovať procesy, štandardizovať, s tým, že ten dnešný trend je aj prepojenie s inými softverovými riešeniami, napríklad výmena dát s ERP systémami alebo rezacie plány na vodný lúč, tak vieme zase urýchliť tú výrobnú časť výroby rozvádačov. Postupom času sa aj riešenia E-Plan zlepšovali a prinášali viac možností. Jednou z nich bolo aj rozšírenie možností projektovania v 3D priestore. Ako to využili v AT Industry a čo im to prinieslo? My sme sa potýkali s problémami pri výrobe, kedy v rámci toho 2D návrhu, ktorý bol v minulosti k dispozícii, sme nedokázali zabezpečiť korektnú šírku alebo hĺbku všetkých navrhovaných častí. To 3D sme videli ako veľký benefit v odľaďovaní už chýb v rámci projekcie. Zároveň umožňuje to našim zamestnancom spraviť si nadhľad nad daným projektom a spraviť si obraz, čo vlastne idem vyrábať, montovať a čo všetko k tomu je potrebné. No a v neposlednom rade ten postprocessing, že vieme si vyexportovať rôzne typy dát, ktoré vieme posunúť na ďalšie procesy, ako napríklad automatizované káblovanie alebo konfekciovaná kabeláž, teda dierovanie otvorov v rámci skrine na vývodky. Predajom softvérového riešenia sa spolupráca medzi E-Planom a AT Industry neskončila. Ako teda hodnotí Martin Mierka popredajnú podporu a ďalšie služby E-Planu? Tá spolupráca je veľmi dobrá, nie len v oblasti obchodnej, ale aj v rámci podpory. Pokiaľ máme nejaký problém, tak či už využívame E-Plan Fórum, alebo sa obratíme priamo mailovou komunikáciou na E-Plan, tak vždy nám sú tie otázky zodpovedané, vždy nás navedú, ako daný problém riešiť k našej spokojnosti. Zvládnuť väčšinu možností a funkcií softvérových riešení E-Plan len samoštúdiom je časovo aj prakticky náročné. Pravidelne chodíme teda na workshopy, ktoré organizuje E-Plan, či už online alebo v rámci rôznych konferencií. Vďaka veľtrhu v Norimbergu sme sa rozhodli aj pre Smart Wiring a Smart Mounting riešenia od E-Planu. Tam sme to videli, zaujalo nás to a brali sme to tak, že vieme to aplikovať v našej výrobe, vieme sa posunúť opäť o krok ďalej k tej téme, ktorá je stále trendom, a to je Industry 4.0. Obstáť na trhu so stále silnejšou konkurenciou si vyžaduje neustále rozširovať možnosti pre zákazníkov pri zachovaní vysokej kvality, nižších nákladoch a skrátení času dodávok. Aké ďalšie riešenia E-Plan by mohli AT Industry pomôcť v dosahovaní týchto cieľov? Zaujímavé riešenie je E-Plan Harness, s ktorým ešte nemáme skúsenosť. V budúcnosti tým, že vyrábame aj jednoúčelové stroje, tak mohlo by to byť pre nás veľmi zaujímavé. Taktiež E-Plan Fluid. Už dnes kreslíme pneumatické schémy v rámci celého projektu, ale opäť trošku to rozšíriť aj do toho priestorového rámca by mohlo byť veľmi zaujímavé. Na záver sme sa Martina Mierku spýtali, či by odporučil software E-Plan ako vhodné riešenie aj iným firmám. Samozrejme, najlepšie by bolo, keby len naša firma pracovala s E-Planom a konkurencia pracovala s tými ostatnými softverovými riešeniami, ale úprimne vám poviem, že neviem si predstaviť v dnešnej dobe v priemyselnej automatizácii pracovať s niečím iným.